Ohlas poznáva každý športový fanúšik. Na rozhlasových vlnách sa Jozef Gigi Jarkovský prihovára športovým priaznivcom už od roku 1980. Už ako chlapec, jediné, čo ma zaujímalo, to bol stále šport. Sledoval som dianie vo futbale, v hokeji a vo všetkých športoch. Pamätám si v 67. roku na základnej škole, mali sme hudobnú výchovu a hrali sme na majstrovstvách sveta vo Viedni. Ja som dostal vtedy, tesne predtým, tranzistor aj so slúchadlom a som počúval zápas. A vymákol ma môj triedny učiteľ a hovorí, toto nie je možné. Nakoniec raz z teba bude ten hokejový alebo futbalový reporter. Práca športového redaktora so sebou prináša cestovanie po celom svete a za 36-ročnú kariéru sa dá toho nacestovať naozaj veľa. Každý má takú predstavu, že športoví redaktori, komentátori sú veľkí cestovatelia a veľa vidia, tak ja by som naozaj rád vyviedol týchto ľudí z omylu. Gro celého je letisko, hotel a štadión. Kopecký dá za bránku. Branko môže hľadať pred bránkou Hanzuša. Priame prenosy so sebou prinášajú stres, rýchle reakcie a s nimi spojené brbty. Breptov naozaj som zažil požehnanie. Ja si pamätám, hrali Košice Európsku ligu v Istanbule. Tam pri komentovaní som povedal na jedného z košických futbalistov, že namiesto ostal pri postrannej čiare som povedal osral pri postrannej čiare. Horší prúser sa mi stal po jednom zo zápasov na majstrovstvách sveta v ľadovom hokeji. Nebolo to tak dávno, možno 6 rokov dozadu. Hrali sme s Kazachstanom a po prvej tretine sme vyhrávali 4-0. Teraz keď komentujete, tak na záver poviete, že áno, tak vyhrávame 4-0 a o 15 minút sa vám opäť prihlásime. Teraz ja som dal automaticky slúchadla s mikrofónom dole, som to tak akože šmáril, ale ja som sa zabudol vypnúť, ale horšie bolo, že v Bratislave. On sa hral na počítači, hral karty a jednoducho ma nepočul a nevypol ma. Ja som si neuvedomil, že svieti červená. Našťastie aspoň, že ten mikrofón bol ďalej, no a tam som mal taký dlhý monológ, kde som nadával. Bolo to strašné. To nie je možné! Slovensko postupuje do finále majstrovstiev sveta! Veľký sen je to tam! Sa naplňa! A zdá najvýznamnejším bodom slovenského hokeja boli majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji v roku 2002. Také niečo sa vám stane raz za život, vyhrať titul majstra sveta v ľadovom hokeji. Bol to veľký zážitok. Viem, že sme boli už ku koncu turnaja s Matejom Hajkom veľmi unavení, pretože tej roboty bolo veľa a dosť sme to emotívne všetko prežívali. Aj sme zakončili celé to novinárske účinkovanie tým, že sme potom ešte to riadne oslávili a vôbec sme nešli spať. Sme boli do rana v krčme, riadne sme to rozbalili a išli sme len na hotel si pre veci a rovno na letisko a lietadlo sme v poslednej chvíli stihli domov. Nech Bože dá, veď my na to máme. Nech Bože dá ten víťazný gól. Nech Bože dá, veď dobre to hráme. Je to koniec! Sme majstri sveta! Naši sa radujú, Rusi smútia, ale takto v športe býva. Radujme sa všetci v Göteborgu, radujme sa všetci na Slovensku. Po záverečnom klaxóne sa práca športového redaktora nekončí. Často shodia slúchadlá a uháňajú rovno do šatne. A ako je to so slávnou hláškou, tak určite je síce taká barlička, veľmi často ju počuť, ale tak určite sa človek potom snaží z tých respondentov vytiahnuť čo najviac. Zažil stovky zápasov po celom svete a predsa sa nejaký zarie do srdca a rezonuje v pamäti dlhšie ako iné. Sme prehrávali s Kanadou 0-2, tento zápas sa zdal byť stratený a potom sekundu pred koncom druhej tretiny dal Bondra na 1-2. Boli to úžasné chvíle, na ktoré sa nezabúda. Tak teraz ešte skúsme chlapci prihrať pred bránu Peter Bondra. Peter Bondra sa otočil, skúsme vystreliť, sekundy bežia, ešte jedna gól! Sekundu pred koncom Bondra znižuje! Diváci vstávajú zo sedadiel, tento hokej sa páči, tento hokej vzrušuje.
Tento hokej udivuje. Nech Bože dá, veď dobre to hráme, aby viac na nás ich nezabudol. Tiki-taki, tiki-taki.